Už asi 270 sťažností poslali tento rok ľudia do Národnej banky Slovenska. Za celý vlaňajšok sa pritom sťažovali 300 krát. Spotrebiteľské úvery tvorili len malú časť, keďže ich riešila Slovenská obchodná inšpekcia. Rozhodnutím súdu sa však kompetencie jasne upravili a spotrebiteľské úvery pripadli výlučne Centrálnej banke. Občania sa Národnej banke Slovenska najčastejšie sťažovali na hypotekárne úvery a poplatky v bankách. Ako príklad môžem uviesť nedodržanie povinnosti informovať klienta o zmene úrokovej sadzby pri ukončení doby fixácie hypotekárneho úveru. Po prešetrení sme zistili, že podnet je opodstatnený a banka si nesplnila svoju povinnosť v zákonnej lehote. Ďalšiu časť podnetov tvorili bežné a vkladové účty či platobné služby. Spotrebiteľské úvery častejšie riešila Slovenská obchodná inšpekcia. Rozhodnutie súdu však túto prax ruší a dozor nad spotrebnými úvermi ukladá Národnej banke Slovenska. Sú to odvodní tým, že v podstate Národná banka Slovenska je špecializovaný orgán, ktorý vykonáva dohľad nad bankami a celým finančným trhom. Nie je preto logické, aby sa z tohto dohľadu vyčlenili spotrebiteľské úvery poskytované bankami a tento dohľad patril Slovenskej obchodnej inšpekcii. Asociácia bankových klientov toto rozhodnutie víta, pretože sa tak podľa nich sprehľadní, kto má koho kontrolovať. Podnety od občanov sa však touto úpravou neznížia, tvrdí odborník na bankové produkty. Banky majú silný marketing a ponuku, ktorým dokážu klienta nalákať na produkt, ktorý klient z hľadiska svojej finančnej negramotnosti až tak nepotrebuje. Podľahne emóciám a spraví rozhodnutie, ktoré ho môže dostať do finančných problémov a ťažkostí. Tým pádom sa klienti väčšinou začnú sťažovať a sú nespokojní. Riešením je pred uzatvorením úveru, či už hypotekárneho alebo spotrebného, si toto rozhodnutie poriadne premyslieť a pri zmluvách si dôsledne prečítať všetky jej ustanovenia. Iveta Gombošová, RTVS.